10. ročník Medzinárodného eucharistického kongresu sa tento rok konal v Dubline. Pri tejto príležitosti pricestovalo do hlavného mesta Írska aj takmer 50 slovenských pútnikov, o ktorých sa vzorne postarali aj naši krajania. Pondelok 11. júna privítal účastníkov kongresu na uvítacej svätej omši biskup žilinskej diecézy Tomáš Galis. Slovákom bol počas kongresu pridelený kostol, ktorý mal naozaj vynikajúcu lokalitu. St. Mary's Star of the Sea v Sandy Mounte. Skutočne veľmi záslužnú úlohu zohrala kresťanská komunita v Írsku a dvaja hlavní koordinátori, manželia Gertlovci, ktorí skutočne odvietli kus poctivej práce. Najťažšie bolo naozaj nájsť to ubytovanie pre pútnikov, tak aby boli spokojní. Nad eucharistickým kongresom sa kresťanská komunita spolu s pánom veľvyslancom a hlavným delegátom eucharistického kongresu za Slovenskú republiku Vojtechom Nepšinským začali zamýšľať už rok dopredu, v júni 2011. Slovenských pútnikov prichýlilo 16 slovenských rodín žijúcich v Írsku. Hoci sme sa nepoznali, tak sme vytvorili takú jednu úžasnú rodinu od príchodu na letisko až po teraz vlastne celý čas. Naši Slováci sú úžasne milí a tie rodiny obetovali veľmi veľa zo svojho voľného času, financií. Čo vás počas trvania kongresu zaujalo najviac? Nádherná liturgia, krásne spevy a najviac samozrejme eucharistická miestnosť, tá hala 4, tak tam bolo cítiť naozaj, že Ježiš je uprostred a nádherná atmosféra, pokoj, láska, nádhera. Aký odkaz má pre nás biskup Tomáš Galis? To podstatné zostáva, a to bolo vyjadrené aj tým motom eucharistického kongresu, že Eucharistia je to, čo dáva život a že Eucharistiu sa buduje spoločenstvo. Záverečná svätá omša bola spojená s vysvetením sôch našich slovanských vierozvescov svätých Cyrila a Metoda. Tieto vznikli počas týždňa sakrálnej tvorby v Mútnom na Orave a sú darom zo Slovenska. Ich autorom je umelecký rezbár Milan Kuchťák z Mutného. Miestny kňaz sa po záverečnej omši poďakoval slovenským pútnikom a veriacim aj tradičnou ďakovnou piesňou v írskom jazyku. Biskup Tomáš Galis zasadil vo farskej záhrade pamätný strom, ktorý im bude navždy pripomínať prítomnosť Slovákov na kongrese. A aký odkaz má pútnička zozvolená pre Slovákov v Írsku? Aby sa bránili tomu nadmernému materializmu, ktorý číha na každom kroku aj v Írsku, aby zostali pri tých pravých hodnotách. Sochy svätcov boli po skončení svätej omše nainštalované do krajanského domu pre Slovákov v Írsku, Slovakin Island House. Tam sa zároveň presunuli aj niektorí pozvaní na slávnostnú recepciu. Medzi pozvanými hostiami nechýbali biskup Tomáš Galis, vyslaní slovenskí delegáti, veľvyslanec Slovenskej republiky v Írsku, Roman Bužek s manželkou, zástupcovia slovenskej kresťanskej komunity v Írsku či darca svoch zo Slovenska a folklórny súbor Ostroha. Počas tejto recepcie sme si pripomenuli aj prvé výročie od otvorenia Slovakin Island House. Sochy svätých Cyrila a Metoda nám prvý rok budú navždy pripomínať. Čo nám teda k nášmu výročiu želá pán veľvyslanec? Aby sa vám darilo prinajmenšom tak dobre, ako počas prvého roku existencie. Záver eucharistického kongresu prekonal naše očakávania hlavne vďaka spolupráci Slovakin Island, kresťanskej komunity a folklórneho súboru Ostroha. Úprimne si prajeme, aby takýchto príležitostí na spoločnú spoluprácu krajinou v Írsku bolo viac.